Dajte na Bali! Prvýkrát balijskú kávu. Silná. Toto je život. Som včera priletel na Bali, konkrétne sa nachádzam na Uluwatu a v dnešnom videu vám ukážem, ako vyzerá taký môj deň tuto na Bali. Prvý deň, prvé pocity, prvé dojmy. A čo sa týka ubytka, ste asi už mohli vidieť. Nachádzam sa v takom vilovom komplexe. Je to tu pecka, akože krásne niečo. A aké mám plány na dnes? Tak momentálne si idem prečítať Bibliu, God First, a potom začneme s preskúmovaním. Ese estilo retro, estás interesante como el acero, tú eres siempre tan brillante. Si me serás, intercambiamos miradas. Esta noche, baby, si se notó, otra vez contigo, qué bendición. La noche se puso perfecta pa' un par de locuras. Contigo las pelis son chimas, pero no nos duran. El vibe que tenemos en la alcoba, bebé, la cura. Que esta noche somos más que amigos. Bailemos suave, que pa' disfrutarlo es la clave. Ja už mám po cvičení a toto bol vlastne najbližší gym, čo som mal od ubytka. Asi 5 minút bajkom. Takže sú tu aj lepšie gymy, tento nebol moc dobrý a tie jednoručky boli na prd. Ale v rámci toho, že je blízko, tak som si v pohode osvičil. A čo sa týka ceny, tak za týždeň som platil za týždeň členstvo okolo 9 €. A ešte som si po cvičení, že si dám nejaký proteínový shake. Toto mi odporúčujú, že egg whites, banana flavor, že domáce oni robia, 30 gramov bielkovín, tak idem to ochutnať. Toto ma stálo okolo euro niečo. Chutí to jak banány v čokoláde, je to úplne také husté. Úplne jak puding sa to nedá ani piť. Úplne jak banány v čokoláde. Ale je to dobré. Tak ja to pijem ako úplný magor z toho a som zavodol, že tu som mal slamku, ale už mi to vôbec nechutí, ale asi to vypijem. Proteíny, čo vám poviem? Fuj, ale už mne z toho to... Není to dobré. Tak ja akurát idem jesť, neviem, či ma je dobre počuť, ale nejde mi pripojiť mikrofón. Za toto všetko som platil 35 000 rupí, to je prepočte euro 60. A vlastne máte tu všade tie miestne varungy, čo vlastne toto je formou bufetu, čo som si naložil a potom mi to nejak vypočítala. A toto za to som platil euro 50 proste pekne, takže asi tak sa tu hýbu ceny, idem sa nájsť a idem na pláž, takže vidíme sa. Akurát idem na pláž a tá cesta motorkou sem
extrém ako. Dnes som si kúpil kokos, kolo eura stojí, možno aj menej, neviem. Takže paráda. A tento výhľad akože... What? Tuto ideš, len tak kravy. Mama, I made it. Yeah, bro, they make holes and put the shit. Toto je prosím pekne pík života. Gym, masáž, behy, kokos, UV index 12. Nie je to paráda žiť v takéto krajine. Každopádne, ja idem akurát na masáž, neviem, či vám to budem točiť, asi nie. A keď sa vám toto video páčilo, dajte like, koment a odber. A taktiež ma nezabudnite sledovať aj na Instagrame, lebo aj tam tvorím super content, obsah a vidíme sa u ďalšieho videa z Bali alebo kde budem, takže see you.